Vystúpenie Simi Bartausovej prinieslo do parku Štefana Mojzesa veľa radosti, tancu a spevu. Doteraz som mala len a kostné červené, neviem sa rozhodnúť, no to patrí. Mnoho žien sa v jej textoch mohlo nájsť a jedna z melodických piesní má veľmi zvláštnu históriu. Mysel zamestnávam vo všetkom, rada zvýšim výšku svoju, hoď len opätkom. V spoločnosti, kde som svoja, hneď sa uvoľním a na vtipoch smejem sa, hoci nerozumiem im. Po jej vystúpení čakalo mnoho ľudí na fotografiu s touto peknou a sympatickou umelkou. Lebo ľudia boli veľmi zlatí a Žiar nad Hronom mám veľmi rada, tak veľmi som šťastná. Máte ešte nejaké plány počas leta? Tak chystám sa na nejaké túry do Alp a do Tatier a potom ešte aj nejaké koncerty. Na ja si aj texty a hudbu skladám sama a to tak spontánne príde, podľa toho, čo zažívam alebo tak, tak to dávam na papier a potom do akordov a vznikne pesnička. Táto pesnička, tá jediná vznikla na objednávku. To, taký pán Alfred, to je ako kamarát nášho manažera Jožka. A on si tak vypýtal, že keď viem akože skladať, takže či nezložím niečo v tango rytme a niečo o ňom. Tak to tak vzniklo, že mi povedali o ňom nejaké veci a ja som zložila pesničku. Za volantom vnímam všetko okrem dopravy, zrkadielko spätné, nech sa vidím, nastavím. Zaparkujem rovno, ale nie ešte dnes, naozaj zaparkujem rovno, ale mávam z toho stres. Keď chcem viacej pozornosti, všetko zveličím, ak po niečom veľmi túžim, tak si dožičím. Keď sa bojím čokoládou, nervy odbúram, v tom momente druhorada je mi figúra. Žena, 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 slúva, prebavím. Preto na chvíľu sa zamyslím. Žena, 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 preteky treba dvor. Táto chvíľa tvorivá, ako prišla, odišla, tak idem si ja radšej hľadieť na seba, no začínam vidieť.